Nie prvý. Ak rovno tréner by asi mohol zhrnúť to nedávne obdobie prípravu, ako je spokojný možno s výsledkami, s kádrom, nasadením, možno s rozstavom kádra, je to úvodné slovo pre liste. Tak, keďže som tu už nejaký čas, tak tá príprava prebiehala v štandardných podmienkach. Veľa hráčov odišlo, zatiaľ to veľa dovnútra neprišlo, ale verím, že sa to ešte udeje. Tie výsledky neboli ideálne, tak ako pominuli na to, že liga bude v poriadku, že začneme a vykrútime to správnou nohou. Spokojnosť častočná, áno, otrénovali sme sa to, čo sme mali otrénovať, ale tie zápasy nám ukázali, že musíme ešte veľa pracovať a tí chlapci musia veľa pridať, aby sme boli spokojní. Samozrejme, očakávame ešte nejaké príklady, ako akého kádra, ako posilnú konkurenciu, verím, že sa nám to podarí. Stále mám misie otázniť ešte na nejaký rozhodný, ktorý sa to má otvorené, tak ja viem, že sa to bude diať čo najmenšom je odločne a vieme, že v akom stave sme potrebujeme teda hráčovať na každý, takže na to zareagujeme, ak predáme dobre, verím, že dobrý hráči prídu a že sa dáme dokopy a nie je to veľa času, áno, musíme ho zabrať tento víkend, ale tak ako po minulé roky budeme to budovať a budeme to tá výstavba z kádra bude trvať možno nejaký čas, ale ja vedem, že to zvládne spoločnosti. Čo sa týka toho možného posledenia, tak by mal vás na ktorý postoch najviac tlačí do Panka? Tak najviac tlačí do Panka, rotový útočník a stoper momentálne. V tomto stave, na tom to je, ten stav nie je hrozný, ale samozrejme potrebujeme zvýšiť konkurenciu a tieto dva posty by sme potrebovali posledniť hráčom do takové dostavy. Opýtam sa to isté potom ešte aj pána Hornčíka, ale od vás by som chcel vedieť, aké budú možné ciele do tej novej sezóny, tá letka je nastavená vysoko po minulé sezóne, čiže aké to bude? Tak minulú sezónu to nikto nečakal, že sa dostane do prvé šestky. Ciele, moje osobné ciele, ja by som nechcel ľahko prieť. Samozrejme musíme počkať aj na tých hráčov, ktorí nám prídu, kvalita tu bude, ale cez to všetko, ak sa pozerám, určite ja si iné ciele ako prvú šestku nedávam. Takže aj keby ten kádre mal ostať taký, musíme sa stále pozerať pred seba a ja zo strany trénerov robíme všetko preto, aby sme ten cieľ môj osobný vnútorný naplnili, ale vieme, že v prvom rade je to o tom, že budeme od zápasu k zápasu a uvidíme, do akého štádia sa vieme dostať a najmä ako zoberieme ten kádre. Toto bude rozumieť. Pán Hornčík, ktorý ste by som sa aj vás pýtal, súhlasíte s tými cieľmi, ktoré naznačil pán Šoltis, alebo je to nejaký inak váš pohľad? Úplne súhlasím, áno, minulý rok vyskočil, ale bolo by veľmi pekné, keby sme udržali ten minulý rok. Uvidíme. Tréner spomenul, že ambíciou klubu, dá sa povedať, je žiť aj z toho predaja hráčov, ako je to momentálne štádius, nejaký hráč na odchode? Náš klub to nemôže dovoliť fungovať bez toho, aby sme to predali. Takže áno, sú rozrobené nejaké veci, ale oficiálne ešte nie je nič uzavreté, prestupové okno je otvorené a uvidíme, ako sa to vyvrbí. Je tajomstvom, že asi Matúšky rady možno ako brankár po dobrej sezóne poškoloval to nejako možno atraktívnejšie adrese, aká je situácia, bo je to dôležitý post. Je to vyvrbí, ale opakujem, nie je nič uzavreté oficiálne, takže nemôžeme s tým. Čo to povedať možno k rozpočtu, ja viem, že je to taká citlivá téma, nechcem možno konkrétne čísla, ale napríklad porovnanie s Vlaňajškom, s Vlaňajškom, v akých sumách to práve, že my sme nutení udržiavať rozpočet, ktorý bol vlastne nastavený pred troma rokmi a nenavyšujeme ho, snažíme sa ho udržať a prvorada povinnosť je naplniť, to je to najdôležitejšie, takže to, čo bolo to na hodok, to bude to. Ešte poprosím aj Igorovi. Môžem to opäť tiež o tých cieľach. Cieľe, tak ja osobne si myslím, že to na tom nastane nielen ja, ale som určite na tom nastane tak, aby sme boli v prvej šestke, takže sme si to vyskúšali a určite lepšie hrávať o tú prvú šestku, v istej prvej šestke. Ako hrajú záchrana, že tie celé si myslím, že mali by stále vyšší ako minulú sezónu a ak nie, tak aspoň sa k ním približí, tak verím, že
verím, že do tej šestky sa dostaneme a uvidíme, čo je tam. A tak bude to možno ťažšie ako minulú sezónu, kde tam hlavná téma je ten Trenčín, ktorý sa minulú sezónu do všetkých nezostali. Tak by sa myslím, že takže je teda hlavná zájem Žilina, my sme na to pripravení a my zase sme vedeli na to dostaní pripravení, že takisto chceme byť v tej šestke a viem, že budeme preto maximum. Myslím, že vás aj super budú brať vážnejšie ako preferenciu sezóna, keď ste už rok hrali v tej hlavnej skupine. Ja osobne si myslím, že každý súper, čo ide k nám domov, vie, že to nemáme ľahké. A že to nie je, že sme poukázali len mimo sezónu, ale dva roky tam to isté. Tú svoju kvalitu máme a ako spomínal tréner, keď dokážeme ešte priniesť nejakého hroťáka, nejakého strelca, plus mohol nejakého dobrého stopera, tak verím, že ten káder mohol byť dosť dobrý na stavy sú mohli pre šestky. Čakáte na videnskú veri, že sa dočkáte sobotu? Tak ja už som výrazne, ale sa týka, na ten zápas sa veľmi tešíme. Je to začiatok ligy a chceme vstúpiť do ligy dobre a verím, že ho zvládneme. Možno sme sa stretli v mimo ročníku 6 krásov, matka Perotov, mali to, že môžeme ťažiť z toho, toho super, mali to znali sme plované, ale neboli tam nejaké extra veľké zvaných kádry cez prestávku. Ja si myslím, že tréneri majú rozpozeraný vzor a veľa zdáva správa, takže tréneri vedia, čo na nich platí a pripravujeme sa na nich. A ešte nám tréneri povedia presne, ako na nich, ja viem, že to zvládne. Je to otvárací zápas na ligy pred kamerami verejnoprávnej televízie, čiže bude to pre vás taký malý sviatok vďaka týmto okolnostiam. Osobne si myslím, že áno. Práve sa teším na zápas, ako som spomínal. Hlavne by som sa pozrel týmto aj divákov, aby nás prišli podporiť, lebo sú pre nás tým vlastným hráčom a aby sme našli tú cestu a prišli nás podporiť, aby sme zvali tú zápas. Možno ešte nejaká otázka jednak. A najčo vás teraz vrata útočník, ktorý momentálne nemáte, viete kto by mal som nastúpiť na vrte? Tak, tých možností nie je veľa. Momentálne sa rysuje len jedna. Dúfame, že nepríde k zraneniam, čo má. Tak vieme to alternovať, čo so Fimči s Matejom, ktorý sa potom ukázalo dobre, tak uvidíme, ako sa rozhodneme ešte, ale momentálne sa to káda, ale máme proste niečo vyvedeli. Aj to je iba alternácia, náskok. Takže tak si musíme pobieť, ale verím, že to zvládneme a že chlapci to zdali všetko, čo tak ja som bol povedal, že budeme sa vybrať. Ďalšie otázky? Tak, pán Božín, si ďalšie otázky, ďakujem, čo sa páčilo, kde sa deje. A vidíme sa v